Neviem, nás to samozrejme mrzí, lebo chlapci hrali na 100% každý, mali sme tam veľa šancí, ubranili sme tam oslabovky zo začiatku a za hry 5-5, podľa mňa sme tam mali lepšie situácie ako Trenčín. Škoda, že nám to tam nepadlo. Dnes skvelý výkon aj Paťo Rybár. Vôbec gólmani v tejto sezóne predvádzajú vynikajúce výsledky. Výrazným spôsobom v podstate držia vaše šance na bodové zisky nielen na domácom ľade, aj na superových. Aký je váš názor na to? Tak brankári chytajú perfektne a ja hovorím, že brankári je 80% mužstva. Pokiaľ budú tak dobre chytať, tak ideme ďalej a dúfam, že tam budeme vyhrávať zápasy. Richard, čo si z tohto zápasu zobrať do ďalšieho súboja, aby ste odchádzali s plným bodovým ziskom? Tak ja si myslím, že čím skôr zabudnú na tento zápas, lebo predsa len výsledok 1-0 mrzí najviac a ideme ďalej. Dnes ste boli v podstate aktuálnemu lídrovi viac ako vyrovnaným súperom, takže určite to môže byť pre vás aj povzbudením do ďalších súbojov? Tak myslím, že zatiaľ zápasy sú veľmi vyrovnané, súťaž je vyrovnaná, takže čo na to? Ďakujem.